to znie zaujímavo. Pozri, sú rôzne typy. Brunetky a blondinky, ryšavky a iné. Štíhla a moletky, čo sa zhľadu týka. Aj tak milujeme všetky, aj keď iba na pár hodín, tým hovoríme štetky. To sú tie, čo robia biznis láskou pre pánov, čo majú problém práve s láskou. Nemajú problém s kapsou, majú problém a nebudem súdiť, lebo neviem, čo ich ženie. A pre mnohé som stádol moci v riehu, a vo mnohých som skúsil vložiť vieru. Pravda je taká, že ľúbil som každú skoro, nektorú kedykoľvek, jenom vôjde tu skoro. To je na svet, matky, dcery, ženy, a sú tu pre nás, aj keď tu nie sme pre nich. A stoja pri nás, aj keď nestojíme pri nich, a aj preto všetci milujeme ženy. To je na svet, matky, dcery, ženy, a sú tu pre nás, aj keď tu nie sme pre nich. A stoja pri nás, aj keď nestojíme pri nich, a aj preto všetci. Pravda je taká, že nás inšpirujú ženy, že nás motivujú ženy, že bez nich to není ono. Nechcem byť solo, chcem ísť unisono, a nemá čaká ona, keď prídem domov. Áno, my s nimi stojí občas veľa sily, niekto má jedno, no a niekto zvláda štyri. Často sú šialené, často sú príliš žiarlivé, a my chlapi riešime to potom napíme. Často sú hysterické, alebo naopak kladné, čo závisí od intenzity lásky tebe, chlape. Často nám dýchajú na krk a vyčítajú veci, nepotrebujú argumenty, stačí, že sú sexy. Milujeme, keď má žena niečo do seba, a tým nemyslím, že rada dá prehoda. A pre mňa bude vždy tá moja magická, aj keď sa práve správa, aj keď bola štrnácka. To je náš svet, matky, celý ženy, a sú tu pre nás, aj keď tu nás sme pre nich. A stoja pre nás, aj keď nestojíme pri nich, a aj preto všetci milujeme ženy. To je náš svet, matky, celý ženy, a sú tu pre nás, aj keď tu nás sme pre nich. A stoja pre nás, aj keď nestojíme pri nich, a aj preto všetci. Sedíme v izbe, Bukovský a jeho ženy, máme všetky cez slova, ktoré písal pre nich. Každý chlap na zemi, chcel by ich tisíce, teda ak nepočítam bukvice. Alebo tých, čo už našli svoju femme fatale, kde som si tu myslel, asi som sa prerátal. Neprestávam hľadať, každá je výnimočná, ja som trpezlivý a na to svoju počkám. Občas sa správam ako imbecil a to ma mrzí, lebo ženy pre mňa boli a budú múzy. Krehké ako ľad, lahodné jak muzika, vzácne ako artefakt, jedinečný unikát. A ženy, všetci poznáme ten pocit, keď ženy majú nás plne v moci, alebo ženy ovládajú naše svety. A pre ženy teraz píšem tieto repy. To je náš svet, matky, celý ženy, a sú tu pre nás, aj keď tu nie sme pre nich. A stoja pri nás, aj keď nestojíme pri nich, a aj preto všetci. To je náš svet, matky, celý ženy, a sú tu pre nás, aj keď tu nie sme pre nich. A stoja pri nás, aj keď nestojíme pri nich, a aj preto všetci. Ja poviem, že milujeme, ale poviete ženy, okej? A milujeme, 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 Mikey, oh, milujeme, Mikey, oh, milujeme, milujeme, milujeme. A ja doma. To sú ženy. A Mikey vyzerá občas ako žena.